Listy jahody lesnej môžeme zbierať. Najlepšie je pred zakvitnutím, alebo ešte keď nevytvorí rastlina plod, pretože pred kvitnutím je najväčšia sila v listoch. Listy jahody sú plné vitamínu C a samozrejme aj iných látok, ale nám ide hlavne o vitamín C a ďalej o veľmi jemné pôsobenie tejto rastliny, čo môžeme využiť v zmesiach pre malé deti alebo pre starších ľudí. Jahodový list sa používa ako korigens väčšinou, to znamená ako rastlina, ktorá dodáva chuť a vôňu čajovej zmesi, ale môžeme samozrejme jahodový list využiť aj v zmesiach na dýchacie cesty, tráviaci systém, na bolesti brúška pri malých deťoch, pre dospelých do čajovín na upokojenie psychiky a dodanie vitality organizmu. Čiže do každej čajovej zmesi môžeme pridávať listy jahody na zlepšenie chuti, vône, ale samozrejme aj na dodanie tých účinných látok, ktoré v tomto